Fantázia sa dá uplatniť rôzne v detských hrách, básniach a v Krajskom osvetovom stredisku je fantázia sklenená. Pod takýmto názvom sa totiž nesie najnovšia výstava, ktorá hrá farbami. Jej autorkou je Viera Peterková, ktorá robí umenie zo skla. Je to materiál nesmierne krehký a na druhej strane nesmierne ťažko opracovateľný a napriek tomu dokázala z toho vytvoriť tieto krehké diela a dielka a myslím si, že aj verejnosť ocení, pretože takéto výstavy takéhoto charakteru sa nachádzajú dosť riedkavo. Takže si myslím, že má čo povedať širšej verejnosti. Viera Peterková sa radí k neprofesionálnym výtvarníkom, ktorí tvoria najmä pre svoje potešenie a radosť blízkych. Výstava Sklenená fantázia je jej prvou a vďačiť za ňu môže z časti aj náhode. Tak ako mnoho vecí sa deje v živote náhodou, tak aj teraz nám napomohla náhoda. Stretli sme sa tu pri jednej akcii v Krajskom osvetovom stredisku. Autorka už v detstve mala rada umenie a táto láska ju sprevádza po celý život. Aj keď jej zamestnanie je z úplne iného súdka, nakoniec si cestu k svojej záľube našla. Ja som toto začala robiť asi pred 9 rokmi. Pred 9 rokmi som si tak trošku lepila všelijaké figurky zo skla a tak sama som robila to sklo. Ale keď začal internet, keď som trošku nahliadla do sveta internetu a zistila som, že aj takéto sklo sa dá robiť, tak som napísala do Talianska, aby mi urobili pec na mieru. Viera Peterková využíva vo svojej tvorbe rôzne techniky podľa toho, čo momentálne chce vytvoriť. Na výstave má najväčšie zastúpenie umenie, ktoré skrášľuje ľuďom ich príbytky, najmä dekoratívne podnosy. To je vlastne umelecké sklo, spekané a robím to v dvoch peciach. V jednej peci sa sklo leje a v druhej peci spekám. Umenie zo skla však môže skrášľovať aj ľudí samotných. Dôkazom je výstava v Krajskom osvetovom stredisku a jej šperky. To sa robí nad plynovým horákom a tým sa mi sklo topí. Topí sa na tyčinke, ktorú vytáčam, otáčam ju a vzniká gorálka. Čísla a rôzne výpočty. Tomu sa venuje autorka vo svojej práci. Umenie tak berie ako relax, aj keď sa v ňom matematike úplne nevyhne. Musím si navoliť teplotnú krivku, čiže graf. Musím zistiť rozťažnosť skla, keď to idem robiť. Musím vedieť, aké množstvo skla tam bude. A tieto parametre musím zobrať do úvahy, aby som vlastne urobila to, čo chcem. Mení chladné sklo na diela farbné a teplé. Viera Peterková tak dodáva ľuďom do ich príbytkov radosť. Autorka je inšpirovaná najmä prírodou a zachytávajú v štilizovanej podobe, v štrukturovanej podobe a veľmi často využíva geometrické tvary. Je plná farieb, nápaditosti, vlastnej tvorivosti. Radosť z umenia má aj sama autorka, najmä vtedy, ak jej diela ľudí potešia. To je proste úžasné, keď to vyberiem z tej pece a vidím, že to dielo sa mi vydarilo, vytešujem sa. Tá štruktúra toho skla, keď to človek presvetlí do svetla, vidí tam tie farby, tie bublinky niektoré, takže to je taký relax. Hru farieb, poéziu, skla môžete nájsť v priestoroch Krajského osvetového strediska v Nitre do 15. decembra.